večer vám prajem, tak ja som Andrej, som autobusár. No poviem vám, to je fakt drina. Musíte mať predovšetkým vodičák a vedieť, na ktorej zastávke zastaviť. Zatiaľ sa mi to stalo len asi 30 krát, že som zabudol, ale oni vás na to vždy upozornia. Poviem vám, za tých 30 rokov, čo robím autobusára, sa mi stalo, už som zažil snad všetko, ale na ten prvý deň vážne nezabudnem. Som vysmiatý ako blcha. Môj prvý cestujúci bola žena. A dobrý deň, tak kam to bude? A na Vlčince, dobre, tak to bude 55 centov. Ďakujem. Páni, prosím vás, nevárajte sa mi tam po tej dláške. Máte tam 50 sedadiel, no tak si sadnite aspoň na to jedno z nich. Je to nehygienické. Ale no tak páni, nechcete, aby som tam za vami vošiel. No vy... Čo na mňa kričíš a tu vidíš? Ja viem, že som na križovatke. No poď si to skúsiť ty, mne sa tam váda po zemi žena. A asi bude rodiť. Ježiši, vy idete rodiť? A čo mám teraz s vami robiť? Máte pravdu, zavolám do nemocnice. Haló? Kriminálka? Nie! Ja som chcel políciu. Že políciu? Nemocnicu. No mne tu rodí žena. V autobuse, áno. Ešte sa ozvem. Dobrý, nemocnica. Mne tu rodí žena. No v autobuse, nemôžem vám ju doniesť. Má dýchať, jasné. Máte dýchať pomaly a zhlboka. Ako vo filmoch, či ste to videli. Dýchajte. A čo teraz? A ja neviem, či je otočené hlavou alebo nohami. Mám to zistiť? Aha, no, tak ja ho teda skúsim odrodiť. Roztvorte nohy. No, poviem vám, ona bola taká panická, že som uchylný, hej, že nech ju radšej zaveziem, ale tak, no, nepomôžete jej, no. Tak som začal ťahať, našťastie bolo otočené hlavou, čiže všetko bolo v poriadku, vyťahol som ho, hej, a ideme ho podať a zrazu zistím, že boha, však ono není také ako vo filmoch, kde celé od krvi a špinavé. A práve vtedy som zistil, že mne nerobí dobre pohľad na krv. V 5 minútach asi som sa prebral, všade trubili autá, na mňa kričala mamička, že ešte pupočná šnúra, že čím to prerežem, no tak mal som tam kdesi nožnice, tak som urobil štík. Bolo to, ale ona, že nech ju odvezem teda do nemocnice, dobre, tak idem. No počkať, páni, a za toho malého to bude platiť. No, ale viete, my nemáme zľavy pre deti, takže chcete aj jeho na Vlčince? No, tak dám mu to za tých 30 centov. Ďakujem. Tak som ju potom odviezol. Tak sme tu. Pomohol som jej výjsť ako gentleman. A ona nepoďakovala. Ešte mi vynadala, že som hlúpy, blonďak a chlap. A od tej chvíle mám na autobuse vždy napísané tehotným vstup zakázaný.